Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Jána. Ježiš povedal svojim učeníkom: Veru, veru, hovorím vám, ak budete o niečo prosiť Otca v mojom mene, dávam to. Doteraz ste o nič neprosili v mojom mene. Proste a dostanete, aby vaša radosť bola úplná. Toto som vám hovoril v obrazoch. No prichádza hodina, keď vám už nebudem hovoriť v obrazoch, ale budem vám o Otcovi hovoriť otvorene. V ten deň budete prosiť v mojom mene. A nevravím vám, že ja budem prosiť Otca za vás. Veď Otec sám vás miluje, lebo vy ste milovali mňa a uverili ste, že som vyšiel od Boha. Vyšiel som od Otca a prišiel som na svet. A zasa opúšťam svet a idem k Otcovi. Počuli sme slovo Pánovo.